nepovedal ti, kam ide? Nie. Si si istý? Mami, viem, že to asi prekvapí, ale Oliver mi neposkytuje svoj program. Ale ja viem, len... On nikdy nespí mimo domu. Mami, prestaň. Úplne zbytočne si robíš nervy. A určite ti nepovedal, kam ide? Alebo s kým? Mami... Ah, tak vidíš. Oliver, čo to má znamenať? Celú noc strpnem, kde si? Čo? No, mama mala starosti. Myslela som, že sme sa dohodli. Na čom? No, že mi dáš vedieť, že mi napíšeš správu, keď nebudeš spať doma. Aj, hej, no. No tak? Prečo mi nič neprišlo? Pretože som ti nič neposlal. Veď si teraz povedal, že sme dohodnutí. Áno, sme dohodnutí. Dohoda znela tak, že ti napíšem, ak budem spať mimo domu. No a ja som práve prišiel domov a idem spať. Dobrú noc. No dohoda je dohoda.